Filip, tak tie predpoklady, špekulácie sa teda naplnili a odchádzaš naozaj do exotickej futbalovej krajiny Koreji. Ako v podstate vznikol taký kontakt ty a Južná Korea? Tak manažer mi povedal o tejto možnosti a ja som to zvažoval veľmi dlho a nebol to ľahké rozhodnutie odísť prakticky od rodiny, lebo Žilina sa stala mojou rodinou a bolo to veľmi ťažké rozhodnutie, ale nakoniec po zvážení všetkých vecí a všetkého proste som sa rozhodol tak, ak som sa rozhodol a veľmi sa tam teším do tej krajiny a nové veci, nové štadióny, noví ľudia a nový impuls, aby som sa mohol zase zlepšovať a napredovať. Ako to prijali samotní tréneri, spoluhráči, kabína? Tak tréneri neboli asi moc značení, ale ani chalani niektorí, ale zase boli aj takí, ktorí mi povedali, že je to dobrá vec, dobrý krok a že aj vzhľadom na môj vek je to dobrá vec a hovorím, keby, proste nie to jednoduché pre mňa, ale keď som naozaj zvážil aj vek, aj ako sa tá prestupová politika momentálne, všetci chcú mladých hráčov, tak z tých aj ponúk, čo bolo toto pre mňa najviac najlepšie a tá liga tam už je, takže preto už musím odísť teraz a aj keby som si tie predkola ozaj veľmi rád zahral, ale ja verím tomu mustu, že má na to, aby sa do tej skupiny Ligy majstrov dostali aj bez mňa. Práve to som sa chcel opýtať, že pred tou Kodaňou, či si nemal možno nejaké výčitky alebo voči spoluhráčom, trénerom, že ich opúšťaš v podstate práve takto pred možno jedným z najdôležitejších zápasov sezóny? Tak to bola ozaj jedna z tých vecí, ktorá hovorila, aby som nešiel, ale poviem otvorene, predstava, že by som mal hrať na Slovensku, tú Slovenskú ligu. Ma už trošku ubiala, už som tu veľmi dlho a potrebujem nový impuls. Aj keď ozaj hovorím, Žilina mi veľmi prirásla srdcu a ozaj to bolo ťažšie. Škoda, že celý klub sa nedá preniesť niekde do zahraničia, aby sme mali vytvorené trošku aj tú medializáciu, možno aj tí ľudia na tých štadiónoch, aby chodilo viacej. Takže toto ozaj som potreboval nový impuls a to je to najdôležitejšie, prečo som sa tak rozhodol. Odchádzaš naozaj na druhý kraj sveta. Čo vieš v podstate o Koreji ako o futbalovom národe? Tak čo som počul, tak liga je tam ozaj veľmi kvalitná. Takže verím, že pomôžem tomu mužstvu, kde idem postúpiť do prvej ligy a že sa dobre aklimatizujem, budem podávať dobré výkony a potom, aby som si to tam užíval v tej prvej lige. Takže verím, že ozaj sa mi tieto ciele naplnia a hovorím, je to veľká výzva. Aj keď je to na druhom konci sveta, ale tá krajina je úžasná. Teším sa na novú mentalitu tých ľudí a na všetko. A hovorím, no, človek musí možno vystúpiť z toho komfortu, čo má tu, aby sa mohol zlepšovať. A nebude to jednoduché, ale teším sa na to. Je to v podstate posledný rozhovor pre nás, pre Meška TV. Čo odkazať fanúšikom Žilinčanom? Tak verím, že tí ľudia pochopia moje rozhodnutie a zoberie si to z každej stránky, lebo vôbec to nebolo o peniazoch, ako som už počul, ale vôbec to tak není a to možno o nejakej novej výzve a novom možno v živote. Ale verím, že tí ľudia to pochopia a začnú chodiť na ten štadión vo väčšom proste a budú to mužstvo ozaj pozbudzovať a fandiť, lebo ozaj si to zaslúžia za tú robotu, čo odvádzajú každý deň na tréningoch mimo ihriska, takže je to obrovská drina všetko a potrebujú tí chlapci, aby cítili tú priazeň a verím, že ten štadión bude zaplnený každý zápas nielen s tou Kodaňou alebo tie ďalšie predkola, ale aj na ligové zápasy, že bude ich chodiť v čo najväčšom počte a aby ozaj tí hráči mali tú motiváciu, lebo ozaj to je to, prečo to robíme. Máme tu naozaj mladý tým, keby sa tak trošku opýtam, koho vidíš ako takého svojho nástupcu, či už gólového, alebo toho krídelného? Tak, myslím, že to mužstvo je ozaj veľmi dobré a ten kolektív určite potiahne, určite vystredí, niekto dodá
ďalšie góly. Dúfam, že Škváro nadviaže na to, na tú minulú sezónu aj bezo mňa. A verím, že ďalší hráči, či Špálo, alebo Lukáš Janošík, alebo Robo Polievka, nový hráč, čo prišiel, takže verím, že sa presadí čo najskôr a ozaj to mužstvo bude veľmi silné a verím, že o rok sa budú zase tešiť z titulu a zažívať tie chvíle, čo sme zažívali tento rok. Spomínal si, že ti možno už trošku chýbala motivácia v tej slovenskej lige. Je možno, že zase na tej staré kolena možno tú slovenskú ligu okusíš práve v drese Meška Žilina? Tak život je nevyspytateľný, neviem, čo prinesie a ja sa nepálim mosty, takže uvidíme, čo ten život prinesie a som otvorený každej možnosti a uvidíme, ak moje výkony by boli také, ako by ten klub potreboval a bol by záujem, tak určite tá cesta by tu bola. Bolo by to pre mňa veľa by to pre mňa znamenalo, takže ale hovoríme, uvidíme, čo ten život prinesie a o pár rokov, kde budem. Ďakujeme, prajeme teraz šťastnú dlhú cestu a veľa golových striehov. Ďakujem pekne.